Príbeh o dráčikovi a jeho farebných balónikoch. Uspávanka pre sladký spánok. Ulož si svoje telíčko tak, aby ti bolo príjemne. Povedz prosím svojim nožičkám, ručičkám, brúšku a hlavičke, aby sa uvoľnili a pripravili na oddych. Spánok je veľmi dôležitý, prinesie ti veľa energie a tvoje telíčko opäť o niečo narastie. Dnešný deň ti priniesol veľa zážitkov a teraz je čas na odpočinok. Chcem ťa ubezpečiť, že všetko na teba počká. Všetky hry, na ktoré sa tešíš, všetky tvoje hračky a nové zážitky na teba počkajú, kým si pospíš. Môžeš mi veriť. Predstav si krásny letný slnečný deň. Cítiš vietor, ktorý ťa jemne hladká po ramene. Vietor je tvoj priateľ a chce ti pomôcť uvoľniť sa. Vietor ti hovorí, že je čas zavrieť očká. Je trošku silnejší, ešte trochu silnejší, počuješ ho? Listy na stromoch ako by sa rozprávali. Nie, nerozprávajú sa. Oni spievajú krásnu pieseň vetra. Niečo ťa štekli na nôžke, cítiš to? Čo to je? To je malinký mravec, ktorý si práve hľadá miesto na spanie. Pozri sa, či už spinká. Pokojne si spinká. Predstav si trávu pod bosými nohami a pozri sa, aké je farby. Ako ti chladí nôžky. Aký je to pocit? Pozrieš sa poriadne do trávy a niečo tam zbadáš. Čo je to? Vidíš to? Zohni sa a poriadne si to pozri. Je to ružové vajíčko. Vidíš ho? Zoberieš to vajíčko do rúk a zvedavo pozeráš, čo je vo vnútri. Zrazu sa vajíčko začne hýbať. Praskne. Zvnútra na teba pozerá krásny, malilinký, zelený dráčik. Usmieva sa. Chce ťa objať a ty mu to dovolíš. Veríš mu. Cítiš to silné objatie? Je to tvoj kamarát, dráčik Bo. Začnete sa spolu hrať. Ty a tvoj kamarát Bo sa spolu hráte. Neskôr sa v tráve naháňate, potom sa schovávate za stromy. Od radosti začnete tancovať na pieseň prírody. Nahlas sa smejete, kričíte od radosti a tešíte sa zo zvený. Bo počas hry veľmi rýchlo rastie. Už je väčší ako ty? Šantí ale ako dieťa. Od únavy si ľahnete na trávu. Sledujete oblohu. A Bo ťa zavolá na výlet. Ideš? Čo povieš na dobrodružstvo? Nasadneš na chrbát dráčika.
chytíš ho za krídla a on vzlietne vyššie a vyššie, ešte vyššie, ešte vyššie. Pomôž mu letieť rýchlejšie tvojim dýchaním. Nádych a výdych. Veľký nádych a výdych. A ešte veľký nádych a výdych. A ešte posledný krát nádych a výdych. Už ste vysoko, vysoko vo výškach, ktoré sú pre teba nepoznané. Ty a tvoj kamarát Bo letíte za dobrodružstvom. Ničoho sa nebojíš. Svojmu zelenému drakovi veríš. Ty letíš, letíš ako vták. Páči sa ti sledovať všetko zhora. A lúka, stromy, jazierko, krásne. A vidíš aj svoj domček. Užívaš si to. Cítiš slobodu. Chvíľu letíte veľmi vysoko až v oblakoch. Tie sú krásne, sú modrobiele a vyzerajú ako pena. Chytáš ich. Sú veľmi príjemné na dotyk. Pozrieš sa dopredu a neveríš svojim očiam. Je to niečo nádherné. Zhora pozeráš na krásnu krajinku. Svieti tam slniečko. Všade sú stromy a pekné kvietky. Na stromoch rastie ovocie, ktoré miluješ. Vôňa, ktorú cítiš, je podobná, ako keď mamina pečie koláč. Veľmi jemne mrholí. Je to letný dážď. Cítiš každú jednu kvapôčku. Je to príjemné. Slniečko kvapky hneď vysuší. Na lúke je veľa drakov. Sú farební, ružový, červený, žltý, modrý, hnedý, zelený, biely, čierny, fialový. Draci sú veľkí, aj malí, ale nebojíš sa ich. Cítiš, že im môžeš veriť. Sú tam aj deti. Všetci sa spolu hrajú a nahlas sa smejú. A tancujú od radosti. Naháňajú loptu. Zosadneš a pridáte sa k ním. Máš pocit, ako by si každého jedného draka a každé dieťa poznal. Každý ťa zdraví. Ahoj, ahoj, ahoj. Vítaj, ahoj. Niektorí ťa objímajú, ďalší ti dávajú pusu na líčko. Cítiš sa s nimi príjemne. Hneď sa začneš hrať hru, ktorú máš najradšej, a všetci sa pridajú. Uži si to. Hraj sa. Ešte viac. Tancuj. Spievaj. Rob to, čo miluješ. Všetci si ľahnete na zem a pozorujete oblohu. Je krásne modrá. Potom všetky deti vysadnú na svojich dráčikov a letia domov, aby si oddýchli. Neskôr sa opäť vrátia do krajiny farebných drakov. Aj ty vysadneš na svojho kamaráta Bo a vyrazíte na lúku, kde ste sa spoznali. Už ste tam. Spolu ty a tvoj kamarát Bo. Ležíte a užívate si pocit slobody. Bo ti chce prezradiť jedno tajomstvo.
Zelený dráčik ti povie, aby si sa pozrel na oblohu. Pozrieš sa a vidíš tam veľa farebných balónikov. Sú farebné ako draci z krajinky, kam ťa zobral Boh. Je ich veľmi veľa. Rôzne farby. Začnite ich rátať. Jeden červený balónik, druhý žltý balónik, tretí zelený balónik, štvrtý fialový balónik, piatý biely balónik, šiestý oranžový balónik, siedmy zlatý balónik, ôsmy ružový balónik, deviatý hnedý balónik, desiatý šedý balónik, jedenásty strieborný balónik, dvanásty modrý balónik. To tajomstvo ti Bo šepká do uška. Počúvaj. Tie balóniky sú tvoje pocity a zážitky. Teraz je čas ich pustiť. V jednom balóniku odchádza radosť. V druhom balóniku odchádza smútok. V treťom balóniku odchádza šťastie. Vo štvrtom balóniku odchádza hnev. V piatom balóniku odchádza smiech. V šiestom balóniku odchádzajú slzy. V siedmom balóniku odchádzajú rôzne zážitky, ktoré dnešný deň priniesol. A s posledným balónikom odchádza to posledné, čo ťa možno ešte trápi. Zajtrajší deň ti znova prinesie veľa nových zážitkov a pocitov. Šťastie, radosť, možno aj hnev, lásku. Boh ti hovorí, že každý tvoj pocit je správny. Len ho príjmi. Hlavičku máš čistú. Tvoje telo je pripravené na oddych. Očká máš zavreté. Zrazu počuješ nejaký zvuk. Tvoj kamarát Bo práve teraz zaspal a chrapká. A ty zaspávaš tiež. Maj dobrú noc, plnú pokoja. Thank you.